Krásny večer vám prajem. Z môjho prvého videa, ktoré som poslala včera, ste si určite mnohí všimli, že som začala s fastingom, ktorý vlastne štartujem prvýkrát vo svojom živote, skúšam. Je to niečo nové pre mňa, niečo, čo nepoznám, niečo neznáme, niečo zaujímavé. Opísala som vám príbeh mojich prvých 24 hodín, kedy sa prakticky nič nestalo, cítila som sa úplne v pohode. Ešte ako tak som myslela na jedlo, ale dala som to, hej, ako kvázi neplánované, tým, že som mala zabehnutý celý týždeň spôsob jedla, 23 hodín fastinga, raz som sa najedla. A jednoducho som si už povedala, keď som v stredu posledný krát jedla, večer o 5, že už jednoducho ďalšie jedlo jesť nebudem a že nabehnem teda na ten fasting trošku skôr. Plánovala som to až od toho 10., ale nevadí. Tak prešlo pre tých prvých 24 hodín, kedy bolo úplne všetko v pohode a nasledovalo ďalšie 24 hodín. Večer okolo 10. som sa už začala cítiť ako tak unavene, tak som si povedala, že si pôjdem lahnúť skôr. Zaspala som sa o 11. kedy som vlastne bola na fastingu nejakých 30 hodín. A cítila som sa akože úplne v pohode, normálka, len akurát trošku unavená. Hej, keďže už telo nemá energiu, nedostalo jedlo nejaký čas, tak sa cíti unavené. Myslela som si, že krásne v pohode prespím celú noc a vedela som, že nejaké stavy alebo nejaká kríza príde, ale ak k tomu sa dostaneme, očakávala som, že to bude horšie. Možno, že aj tým, že moje telo si už zvyklo príjmať menej potravy, lebo hovorím potom pol roku, čo som vlastne bola na 1500 kalóriách a mala som aký taký režim, tak to telo sa naštartovalo a upratalo a zvyklo si. No, takže okolo 11. som zaspala, všetko bolo v pohode. A asi 3:15 som sa zobudila s tým, že mi strašne húčalo v ušiach a bolela ma hlava. Chvíľku som rozmýšľala a nevedela som sa dostať do toho kontextu, že čo sa vlastne deje a potom som prišla na to, že to je asi ono, že to je asi ten hlad. Začalo mi škvrkať bruchu, nemala som akože krče, brucho ma nebolelo nič, len mi akože trošku škvrkalo bruchu a cítila som sa, proste postavila som sa, asi do 3:30 som ležala v posteli, potom som sa postavila a mala som ako keby závrat, začala sa mi točiť hlava a cítila som sa nevoľno, ako keby som bola podnapitá, hej, také stavy som mala, ako keby som pila alkohol. Toto trvalo asi do nejakej tej 8. 9. rána, kedy hovorím, že sa mi točila hlava, bolela ma hlava, hučalo mi v ušiach mi hučalo teda trošku podstatne dlhšie, ale tá bolesť hlavy okolo 9. utichla, kedy som si proste ráno dala 2 poháre vody. Dala som si potom aj vodu so soľou. A ešte som si spravila, hovorím, čiernu kávu bez cukru, bez mlieka, ktorá má teoreticky 4 kalórie. Ale hovorím, keďže to môj prvý fasting, tak nebudem úplne, že čisto, že 100% voda. Jednoducho tú kávu do toho jedálnička zaradím a tým pádom vlastne druhú kávu som si urobila okolo 2:30 po obede, takže som vlastne vypila 2 kávy, čo je 8 kalórií, príjem 8 kalórií zhruba za celý deň. No, mala som trošku dneska v pláne úplne iné veci, ako sa nakoniec udiali, keďže nám vypadla v dome elektrika, niečo robili na ceste a ja som si najprv myslela, že nejde internet, tak som vyhodila router, hrala som sa s tým, telefonovala som do Vodafónu, hej, kde som po nich nakričala, že proste mi nejde internet a jednoducho som mala nejaké práce online, ktoré som mala dokončiť. K tomu som sa nedostala. Neskôr som zistila, že teda je výpadok v našej štvrti a že teda nejde vôbec elektrika, nie len internet, hej. Keďže hovorím, išla som si robiť raňajky, jedlo som nepotrebovala a tú kávu ráno z kanvic, keď som si robila okolo 7-8, hej, tak proste ešte to fungovalo. Kávu som podstatne pila neskôr, ja pijem studenú kávu, čiže ja si urobím kávu a potom si vychutnám, máme 2-3 hodinky po malých dĺžkoch studenú, takže mi to takto vyhovuje. No ale okolo tej 12. pol 1 som začala cítiť únavu, triasli sa mi ruky, zdalo sa mi, ako keby som trošku zbledla a srdcový tep som mala na hodnote 53-54, čo je vlastne taký pokojový režim, hej, čiže mi vlastne klesol tep srdca dole. Chcela som si aj lahnúť, ale potom som prišla na to, že to nemá význam, lebo sa mi striedali také tie obdobia, že som bola 5 minút unavená, 5 minút som bola ako keby nabitá energiou a proste taký stav som mala, že bolo mi tak všelijako tak divne, ale už som vlastne nepociťovala hlad. Ja som celkovo ako necítila nejaký žalúčí hlad, hovorím, že mňa len bolela hlava, húčalo mi v ušiach, ale škvrkalo mi bruchu. Hej, ale nepociťovala som, že proste mám potrebu sa najesť, hej, takže akože toto bolo dobre. Neviem, či to ešte príde, ale keďže momentálne ťahám 51. hodinu, hej, keď toto nahrávam,
a ešte ten hlad nepociťujem, tak si myslím, že už som vlastne za tým, hej, keďže vlastne inzulín sa dostane do tej úrovne, kedy ho už to telo tak nepotrebuje a k fungovaniu a vlastne ako keby k tomu chodu toho tela, takže to nastane do 24 hodín, tak si myslím, že už moje telo prešlo do štádia autofázie, kedy už vlastne čerpá vlastné tuky a začína ako keby obnova nepotrebných a poškodených buniek v ľudskom tele, čo je vlastne dôvod, prečo som sa na tento fasting dala. Takže momentálne ma to neskutočne baví. A čo som si ešte všimla je možno, že to, že sa mi trošku spomalila reč. Hej, že odpovedia, ako aj teraz ste si všimli, že tak pomalšie hovorím. To nie je tým, že by som chcela pomalšie hovoriť, ale naozaj stále mi trošku hučí v ušiach a keď rozprávam, tak ako keby som sa počula z druhej miestnosti, že tak trošku mám ako keby som bola omámená. Ale inak akože pohode. Už typujem, že už možno, že do priebehu zajtrajšieho dňa sa mi dostaví energia, hej, ktorá je opisovaná ako už ten benefit po tej 48 hodine, alebo možno, že na ten tretí deň. Hovorím, u každého jedinca je to inak. Ale čo som si napríklad všimla, že vôbec dneska je asi možno prvý deň v mojom živote, kedy ja nemyslím na jedlo. Ono to bolo vždy, takže proste keď som mala tie tabulky, že 1500 kalórií alebo 500 kalórií, tak som sa celý deň musela premáhať, že bože, ešte hodinu vydrž, ešte 2 vydrž, potom sa naješ, 2 hodiny vydrž, potom ideš spať, zajtra budeš jesť. Toto proste u mňa dneska neplatí. Nemyslím na jedlo. Vôbec mám v hlave všetko možné, ale nie jedlo. A dokonca, keď som mala pred sebou jedlo, hovorím, decka dneska kúpili KFC chicken. KFC, proste to kúra neskutočne vonia, to rozvonia, tam sú hranolky, to proste brutálne vonia, to každému akože ide hneď do nosa, to cítiť cez celú miestnosť. Decka, keď prišla domov zo školy, hneď, jej, KFC, krásne to vonia, I feel it, I smell it, že tako, že proste cítia na plný dom. Ja som to kúra vôbec necítila. Privoňala som si k tomu, necítila som vôňu. Privoňala som si ku koláču, absolútne necítim vôňu. Robila som deťom jesť, robila som im na misu ovocie, jahody, hrozno, mango, vôbec vôňa toho ovocia, vôbec nejaký, že pocit, že by som si to mala dať, alebo že by som mala, ako vždy, keď dávam, ale nie toho ovocie, tak si otrhnem guličku hrozná, zoberiem si jednu jahodu a zjem, hej, že automaticky tá vôňa ťa priláka. Čiže čo som si vlastne dneska všimla, tak je to, že okrem toho trošku únava, to hučenie v ušiach a ráno, hovorím, toho škvrkanie bruchu a ten mierny pocit hladu, tak som si uvedomila to, že ja necítim jedlo. Že ako kedy, neviem, teraz sa mi momentálne zablokovali čuchové bunky, čiže normálne som takto priňuchla ku koláču, žiadna vôňa, necítim proste nič, a hovorím, že to kurá a naozaj však to je úžasné pečené kurá, hej, každý to má rád, nie? A jednoducho necítim chuť. Necítim. Takže to hovorím, že vlastne ten druhý deň je už taký trošku, že je to také, že sa striedajú tie obdobia, pocity, energia, únavy, viac je tam tá únava, hej, ale nie je tam potreba jesť. Čiže v tej hlave je všetko možné a všetko iné, okrem potreby hladu, okrem proste tých myšlienok na jedlo, čo bežne všetci máme, hej, že je to inak, som si všimla, že je to tak, že ono, ten inzulín v tele, ten cukor je ako jed. Čiže ako náhle ty zješ niečo sladké, tak ten inzulín ako keby vystúpi hore a to telo si pýta viac a viac a viac. Zješ tabličku čokolády, neostaneš pri nej, musíš mať druhú, musíš mať tretiu, musíš mať piatu. Začne zješ čokoľvek, čo obsahuje cukor. Obyčajná paradajka, obyčajný kúsok jahody, všetko má v sebe cukor. A ten cukor vyvolá v tom tele vlastne to, že cítiš hlad. A keď ja vydržím to telo dostať do toho módu, že tá hladina cukru klesne na takú úroveň, že to telo už ten cukor nepotrebuje a jednoducho rezignuje, tak už to telo vlastne ten nepýta jedlo, že necítiš hlad. Čiže to je absolútne super. A hovorím, môj plán bol, že vyskúšam 72 hodín, ale uvidím, ako mi to pôjde a dám vám určite vedieť zajtra, aký bol môj tretí deň. Krásny večer prajem a ahojte, vidíme sa zajtra.